Zahajuje tú obranu dostatočné nasadení, avšak pri prípade z úkrytu bezprostrednej fáze pred stretom znižuje rýchlosť, blokuje, následne sa bohužiaľ odstredne z rukávu, potom už na druhý pokus sa zakusuje s plným zákusom, trošku by mala byť vyššia bojovnosť toho psa, fáza púšťania absolútne v poriadku, takže vzhľadom na menšiu razanciu, menšiu bojovnosť a odtrhnutie, alebo teda zákus na opakovaný pokus, 14 bodov z tej prvej časti, 5 bodov za púšťanie. Zadržanie z protiútoku, de facto úplne identicky, tesne pred fázou stretu, výrazná brzda, následne sa odtrhne z rukávu na druhý raz, plný zákus, pevný, opäť by som si prial trošku väčšiu razanciu, takže opäť 14 bodov a 5 bodov za púšťanie, fáza púšťania.